Božena Nemcová, vtáčia hlava a srdce. Čítaj Vaneli. Vybral sa raz horár na poľovačku. Dlho chodil po hore a nič mu neprišlo na mušku. Zrazu vidí takého krásneho vtáčika, že mu ho bolo ľúto zastreliť. Ale ľútosť bola krátka. Horár namieril a vtáčik spadol z konára. Horár ho chytí za nohy a nesie domov tom postretne starú babku a keď žena zazrie vtáka, povie mu. A či viete, akého vtáka nesiete? Vták ako vták, iba že tento má krásne perie, rečie horár. Veru, nemáte pravdu, pán horár. Toto je vták šťastia a kto jeho srdce zje, nájde deň pod ní pod hlavou tri dukáty. Kto hlavu zje, bude kráľom. Nerob si zo mňa blázná, osopil sa Horár nedôverčivo na babku. Veci ani nerobím, keď spravíte, ako som vám povedala. Uvidíte a pomyslíte si na mňa. Sotva to babka dopovedala, zmizla. Horár uveril, že je to dobrá vedomkynia, keď mu toľké šťastie predpovedala, a vykročil chytro domov. Jeho dvaja synovia, Fortunat a Aleš, pribehli mu naproti. S krikom mu vytrhli vtáčika z ruky a bežali za matkou, aby pozrela, aké prekrásne perie má. Žena sa tiež čudovala a opýtala sa muža, čo budú s ním robiť. Čo s ním? Upečieš ho hneď. Ja pôjdem ešte do hory, ty ho medzi tým upeč, ale ti vravím, nech sa z neho ani kúsoček nestratí, lebo bude zle s vami všetkými. Horár odišiel a horárka oškobala vtáčika a napichla ho na ražeň. Potom mala vonku i v dome prácu a postavila gražňu synov, aby ho krútili a dávali pozor, že by sa nepripálil. Chlapci si stali ku kozubu, jeden prikladal, druhý ražeň krútil a obaja väčšine na pečienku hľadeli. V tom odpadne hlávka a hneď za ňou vypadne srdiečko. Chlapci oboje zdvihli a pozreli jeden na druhého, čo s tým. Braček, povie starší mladšiemu, a čo keby sme to zjedli, ty srdce i ja hlavu, veď hlava je aj tak má kosť a otec ju nikdy nedáva a o srdiečku povieme, že vták a zda ani srdce nemal. Ja by som to veru vďačne zjedol, odpovedal Fortunat, ale otec povedal, že sa nič nesmie stratiť, a vieš, ako nás pre každú hlúposť vypráši. Ale tovary povedali iba tak, veď srdce, hlavu a droby dostávame aj tak my, a či to zjeme skôr alebo neskôr, je hádam jedno. Fortunatovi sa takisto zbiehali slinky na srdce, ako Alešovi na hlavu, nuž dal sa ľahko nahovoriť a srdce zjedol. Ledva doma škrtili, prišla matka pozrieť opekajúceho sa vtáka. Ech, bylo tri, zhýkla, keď videla, že vták nemá hlavu. A kde je hlava? Opýtala sa zlostne Fortunata, lebo nebol jej miláčikom. Ty máš krtník, iste si mal na ňu chuť, čo? Nie, mama, ja som zjedol srdce, hlavu zjedol Aleš. A on ma na to nahovoril. No a bude zle, veď sa z vtáka nemalo ani zamak stratiť a vy, fagani, zmárnite srdce i hlavu. A keď príde otec, ja si to odskáčem. Poď, braček, ujdime, kým ma neprejde zlosť. Nahováral Aleš brata, keď videl, že ich čaká poriadny trest. Chytil brata za ruku, vykradli sa obaja z kuchyne a bežali cez pole do hory. Ústavične sa im marilo, že počujú za sebou matkin hroziaci hlas a ako by cítil už metlu na chrbte, bežali neprestajne ďalej a ďalej, kým ich nohy niesli. Napokon ďu neodpadli od únavy. Zastali, obzerali sa dovôkol a videli, že sú v hustom lese. Všade okolo nich ticho ako v hrobe. Sadli si do machu odýchnuť trocha. Pôjdeš domov? opýtal sa Fortunat brata. Bol by som blázon, aby som si išiel po bytku. Radšej pôjdem, kam ma oči zavedú, odpovedal Aleš. Ale kam, braček, ktože nám tu niečo dá? Keby som bol vedel, že bude tak zle, nebol by som v srdce zjedol, nariekal Fortunat. Rob si, čo chceš, ale ja sa domov nevrátim. Ako by mi volá, čo šepkalo, že nás otec zabije. A čo sa bojíš, veď sa vo svete nestratíme. Alež posmeľoval brata a o chvíľu šli obaja ďalej. Na mrku prišli do dediny za horou. Vo vrecku nemali ani medináčik, Hlad ich trápil a od únavy sa ledva vliekli. Čo teraz? Na verím Boha vošli do prvej chalupy a prosili o nocľah a kúsok chleba. Našli dobrých ľudí a tí ich nevyhnali, ale za stôl posadili. Chlapci sa najedli do síta, poďakovali sa dobrým domácim a ľahli si na slamu. Zavčas ráno vstali, gazdina im dala raňajky a chlapci šli ďalej ale keď slúžka slamu odpratúvala, našla v nej tri dukáty. Gazda i gazdiná si pomysleli, že to boli iste dajakí páni a ľutovali, že im lepšie neposlali a niečo dobré neuvarili, ale už bolo neskoro. Chlapci boli ďaleko za dedinou a netušili, ako štedro sa gazdom za nocľah odmenili. Opäť šli celý deň a prišli do zemianského domu. Chlapci vošli a popýtali o trocha jedla a o nocľah. Ako ich Zeman zazrel, hneď sa mu zapáčili a opýtal sa ich, či by nechceli u ňoho ostať a či sú a kam idú. Bratia mu úprimne všetko porozprávali a vďačne slúbili, že pri ňom ostanú. Tak ako po minulej noci ležali pod slamou tri dukáty. Aj dnes ráno našla slúžka pod hlavnicou zasa peniaze. Zaniesla ich pánovi. Zeman sa čudoval, ale nepovedal ani slova. Myslel, že chlapci budú peniaze hľadať. Ale chlapci nič, ani v ten deň, ani na druhý, tretí a štvrtý. Teraz vedel už Zeman, že jeden z nich má raráška a zaumienil si, že ich dá vyučiť, keď sú takí šťastní a potom si ich vezme za vlastných a po smrti im poručí majetok. Milí bratia sa museli pobrať do veľkého mesta, Zemán im našiel učiteľov a chlapci sa učili všetkému, čo má vedieť múdry pán. Alež sa radšej učil ako Fortunat. Ten chcel byť radšej horárom ako hodzakým pánom, ale svojmu dobrodincovi sa protiviť nechcel. Roky sa míňali, ako by dla ňou pleskol a s chlapcou vyrástli mládenci. Prišiel čas, že sa mali vrátiť domov zo škôl. Verný sluha pobral veci svojich mladých pánov a šiel po predku, lebo bratia silou mocou chceli ísť peši, hoci im Zeman napísal, aby sa vrátili spolu so sluhom. Bratia sa dosiaľ nedozvedeli, aký poklad má Fortunat. Zemanov verný sluha odával pánovi peniaze a bratom nič neprezradil. Zeman sa obával, že by sa azda i na zlé chodníčky dali, keby sa o tom dozvedeli, Bazlí ľudia by im snať aj ublížili. Nuž čakal, kým chlapci dorastú a budú v rokoch, že im to už môže povedať. Tak sa stalo, že Fortunat o Dukátoch nič nevedel. Preto ich Zeman nechcel ani do sveta pustiť, hoci ho neraz o to prosili. Keď sluha odišiel, vzali bratia pušky na plecia a poberali sa z mesta, ale nevracali sa domov. Napísali Zemanovi, aby sa na nich nehneval, že sa zberajú do sveta. Aj by sa s ním radi rozlúčili, ale sa báli, aby im úmysel nezmaril. Ďakovali mu za všetko a slúbili, že sa do roka vrátia. A čo, bratček, keby sme teraz išli pozrieť rodičov? Nahováral Fortunat Aleša. Vari pôjdeš domov s prázdnymi rukami? Nevrátim sa k rodičom, kým nebudem veľkým pánom, aby som im aspoň trocha mohol pomôcť, odpovedal Aleš. Máš pravdu, braček, veď by to bolo pluhávstvo ich s rodičom na krk, keď im nič neprinesieme. Poďme do sveta a uvidíme, kde sa volá, čo pre nás nájde, prisvedčil Fortunat. Už chodili dlho a skoro všetky peniaze pomíňali, keď prišli do veľkého mesta. Vošli do hostinca a opýtali sa hostinského, čo tu v meste nové. Nič iné, páni, odpovedal hostinský iba že náš kráľ hľadá niekoho, kto sa dobre vyzná v písmach. Je už staručký a má iba jedinú dcéru a nikoho, kto by mu pomáhal spravovať krajinu. Kto by bol súci na také miesto, dostane vraj hodnú plácu. Čo myslíš, braček? Opýtal sa Aleš Fortunata. Hádam by sme zašli za kráľom a pýtali si to miesto? Pre teba by to bola služba, ale pre mňa nie, odpovedal Fortunat. Ak ju dostaneš, pôjdem ďalej. Alež nemal pokoja, hoci sa nechcel rozlúčiť s bratom. Šiel na kráľovský dvor, dal sa kráľovi ohlásiť a ochotne sa podvolil všetkým skúškam. Keď kráľ videl, že je šikovný, bystrý mládenec a rozumie sa do všetkého, nuž na skutku ho prijal za prvého dvorana. Naradovaný Aleš bežal za bratom a vyrozprával mu o svojom šťastí, a prosil ho, aby pri ňom ostal. Ale Fortuna pristal, zaželal Alešovi veľa šťastia a pobral sa sám ďalej. Lenže čoskoro ho to mrzelo, peniaze pomíňal, šaty sa mu trhali, nohy boleli a hlad ho často trápil, až zle pomyslieť. Keby bol vedel, ako draho platí za každý nocľah a ako vďačne by mu ľudia za toľké peniaze i desať nocľahov dali, Netrápil by sa, ale Fortuna nikdy pod hlavu nesiahol a preto nič nevedel. Raz večer prišiel do veľkého gazdovstva, kde bývala akási pani. Fortuna si pomyslel. Tu a zda preca nájdem voľajakú službu a keby aj hodzaká bola, preca ju príjmem. Ale pani bola náramne zlá a ukrutná skupania, čeladi ani je nedávala. Nechcela Fortunata do služby vziať, ba ani noc ľah mu dať. Ale vrátnik, dobrotisko, dal mu predsa trocha slamy, aby mal kde hlavu skloniť a navaril mu polievky, aby sa posilnil. Fortunát mu zo srdca poďakoval. Ráno, keď vstal, našli pod slamou tri dukáty. Čelať dne vedela, čo s nimi, nož bežali za paňou o radu. Pani sa vypitovala, kde ich našli a keď počula, že ich pocestný, čo si službu pýtal, mal pod hlavou, kázala čeladi, aby ho priviedli. Fortunat poslúchol a keď sa ho pani vypytovala, kto je, skade je a všeličo iné, vzala ho do služby za horára. Čudovala sa, keď sa o peniaze nehlási a ešte väčšmi sa čudovala, keď ich deň po dní nachodila pod jeho hlavou a také nové, ako by ich v tej chvíli boli razili. Nuž išla sa poradiť k istej žene, široko ďaleko vychýrenej vedomkyni. Táto žena už naozaj veľa čudných vecí vykonala. Pani múdrej žene všetko porozprávala. Keď vedomkynia vypočula paniu, povedala hneď, že je horár má v sebe srdce vtáka šťastia a to má takú moc, že taký človek každý deň nájde tri dukáty pod hlavou. Zlá pani sa ulakomila, a slúbila múdrej žene veľa peňazí, keby jej k tomu srdcu pomohla. Vedomkyňa bola múdra, ale i dobrá žena. Slúbila pani, že k nej príde a srdce horárovi v spánku vyberie. Naradovaná pani sa ponáhľala domov a tečila sa z budúceho veľkého bohatstva. Keď všetci v zámku pospali, prišla vedomkyňa a pani ju zaviedla do komórky, kde spal Fortunat ale múdra žena jej kázala odísť a ostala sama v komórke. O chvíľu vyšla a podala pani vtáčie srdiečko. Dnes má horár naposledy peniaze pod hlavou. Zjedzte teraz srdce a od zajtrajška budete mať vy peniaze. Pani srdce zhltla a dala žene slúbenú odmenu, ale zaumienila si, že Fortunata hneď ráno vyženie, aby zasa sa čo usporila a že čeladi dá menej jesť, aby si peniaze, čo dala múdrej žene, zase nahonobila. Múdra žena vzala peniaze a v duchu sa skúpej panej si miala. Nevyňala Fortunatovi vtáčie srdce, čo v sebe pre nosil, ale chytila vtáča, zabila ho, vyňala, panej ho priniesla a dala jej ho zjesť. Tak ju potrestala za skúposť a krutosť. Ráno sotva svitalo, Fortunata zohnali z lôžka, dali mu trocha vodovej polievky a pani ho už aj vyhnala z gazdovstva. Nič nedbala o jeho prozby a žiaľ. Divne plakal, keď šiel cez pole. Kam sa pustiť? Tu vidí v šírom poli pekný háj a v ňom stromy a na nich také krásne ovocie, ako by ho namaľoval. Sám pán Boh ma sem priviedol, aby som sa trochu osviežil, pomyslel si Fortunat a s chuťou siahol po šťamnatom jablčku. A predstavte si, čo sa mu stalo. Sotva ho zjedol, premenil sa na somára. To mi ešte chýbalo, aby som bol somárom. Vzdychol si Fortunat v oslej koži a zúfalo buchol hlavou do stromu, ako by sa chcel zmárniť. Ale hlavu mal ako z kameňa a strom sa ako na posmech celý zatriasol. Teraz odpadlo druhé jablčko a usmievalo sa na somára ako kvietok v zelenej tráve. Tak ho vábilo, že sa poň zohol a s chuťou ho zjedol. A tu zasadil divúci, v tej chvíli sa premenil opäť na človeka. Veselo si podskočil, ako by bol z ušiel. Potom si sadol do trávy a s chuti sa najedol. Napokon si ľahol, zaspal a spal celú noc. Prisnilo sa mu, že prišla k nemu akási žena a povedala mu. Daj pozor, Fortunat, máš v sebe vtáčie srdce, a to také, že každý deň ti dáva tri dukáty pod hlavu. Nenechávaj sa viac o ne oberať. Žena zmizla a Fortunat sa onedlho zobudil. Zdvihne hlavu, pomyslí si na svoj sen, pozrie do trávy a vidí tam naozaj tri dukáty. Naradovaný ich vzal a schoval. Potom otrhol niekoľko jablčok z prvého stromu a vrátil sa späť do gazdovstva, skade ho pani vyhnala. Zaumienil si, že sa jej pomstí. Najprv sa preobliekol do iných šiat, tvár si začiernil, oko previazal, aby ho nespoznali. Služka hneď vzala od neho jablka a zaniesla ich pani ukázať. Pani prišla chuť na ne a kázala služke opýtať sa, po čom sú. Fortuna ich dal lacno, len aby kupujúcu neodradil. Sotva mu slúžka peniaze oddala, ponáhľal sa zo zámku do šíreho poľa. Pani si s vzala jablčko a zamaškrtila si. A páč! V tej chvíli sa premenila na somára. Prelaknutá vybehla z izby, skákala po dvore a kričala na hrôzu. Čelať hľadela ako omámená na ten div, a hoci by si to pani bola zaslúžila, predsa by ju neboli nechali zahynúť. No nikto jej nevedel pomôcť. V tom rozúrená oslica vyskočila na múr a z múru sa zrútila a zlomila si väzy. Jej majetok podedila chudobná rodina a tá s čelaďou lepšie zaobchodila. Fortuna čiel medzi tým ďalej a ďalej do sveta. Každý deň mal tri dukáty pod hlavou, nuž biedu netrel, Mohol žiť ako knieža a toho sa i držal. Raz ide popri rieke a vidí dlhé, machom obrastené sedadlo. Unavený si sadne, odýchnuť si. Tu začuje pod sebou stonať a zdá sa mu, že volá, čo sa hýbe. Vstane, obzrie si sedadlo a iba vtedy vidí, že je to veľká ryba, machom obrastená. Vzdýchla si a narieka, ako by ju akési bremeno ťažilo. Neborka, pomyslel si Fortunat, teba iste vlny na breh vyhodili a teraz sa sama do vody nedostaneš. Obtrhal mach a blato z ryby a z celej sily ju hodil do vody. Ryba veselo zaplieskala a ponorila sa na dno. Potom Fortunat putoval ďalej a prišiel do hlavného mesta. Už ho omrzelo chodiť po svete a preto si zaumienil, že si nájde službu na kráľovskom dvore šaty mal pekné, peňazí ako pliev, bol driečný, v písmach sa vyznal, čo bolo vtedy ešte zriedkavé. Nuž nie je div, že ho kráľ hneď prijal a spravil ho prvým dvoranom. Ale ako to už býva, čím väčšie šťastie, tým viac nepriateľov. Druhý dvorania mu závideli, najmä jeden, ktorého mal kráľ predtým najradšej, znenávidel Fortunata i vymyslel fígel, ako vyhnať svojho protivníka z kráľovského dvora. Dal sa ohlásiť kráľovi a riekol mu. Najmilostivejší pán a kráľ môj, vodne v noci iba na to myslím, ako by som sa ti zavďačil, lebo som tvoj verný sluha, celým srdcom ti oddaný, hoci si, si ma odvrhol. Povedz chytro, čo chceš a čo si žiadaš, obýtal sa kráľ. Milostivý pán kráľ, Tvoj služobník Fortuna ťa klame, hoci ho ty nadovšetko všetko miluješ. Pošepol mi, že vie o princeznej z Čierneho jazera. Je krajšia od všetkých princezien a kňažien na svete. Nikto sa k nej ešte nedostal, iba on by sa osmelil stáde ju uniesť. Povedal som mu, aby to sproboval a priviedol ti takú krásnu mladuchu, ale on mi odpovedal, že sa pre teba do takého nebezpečenstva neodváži. Milostivý pán môj, zaumienil som si, že ti to poviem, aby si prísne naňho udrel. Král nepovedal ani slova, prepustil dvorana a hneď si dal Fortunata zavolať. Fortunat, veď dobre vieš, že hľadám mladuchu a predsa si mi nič nepovedal o krásnej princeznej z Čierneho jazera. Mal by som ťa za to prísne potrestať, ale ja ti trest odpustím, ak mi princeznú do troch týždňov privedieš, ak nie, dám ťa upáliť. Pamätaj na to a choď. Tak rozkázal kráľ Fortunatovi a neborák mládenec sa ledva spametal. V tom podišiel k nemu ten prefíkaný luhár a vraví. Milý priateľ, veď sa to nestalo iba tebe, veď už nie jeden takýmto činom o hlavu prišiel. Kráľ hľadá za každú cenu princeznú a ak sa ti to nepošťastí, nelútosne ťa dá upáliť. Fortunát bol zúfalý, že sa dal na službu k takému podlému kráľovi. Ale darmo, kráľ s už ani hovoriť nechcel. Hodiny sa míňali a po každej sa mu krátila i určená lehota. Nuž vybral sa na cestu. Celý týždeň už chodil a ešte ani slovka o čiernom jazere nechyroval. Iba raz príde do vysokých hôr a ťažko sa na koni cez ne predieral. Zrazu obíde bralo, a vidí pred sebou dlhé tmavé jazero, ako by čierne súkno rozprestrel. Slnce sa ta pre vysoké hory nepredralo a kol dokola stálo vysoké trstie. Smutno hľadel Fortunat na tmavú hladinu a povedal si. Akože sa mám, ja neborák, na jazero pustiť? Kto ma cezeň prenesie? Ja ťa prenesiem, len poď a sadni mi na chrbát. Pošeplo mu voláčo z vody a ozrutná ryba vystrčila hlavu. Ty si mi pomohol do vody, ja ti pomôžem cez vodu. Keď prídeš do skleného zámku, vojdi do tretej svetlice, chyť krásnu princeznú do náručia a bež s ňou ku mne, ale nezabudni vziať i zlatú skrinku, čo zazrieš pri nej na zlatom stolíku, inak by si zle obyšiel. Naradovaný Fortuna si sadol na rybu Mala chrbát ako korito a niesla ho rýchlo po jazere. Ďaleko na druhom konci stal sklený zámok a v ňom bývala krásna princezná, dcéra jazerného kráľa. Ale jej otec nebol práve doma. Keď ryba priplávala na prach zámku, vyskočil Fortunat na prech a vošiel doň. Začudovanie si obzeral utešené svetlice, drahokamami vykladané. V tretej sedela princezná. Fortunat chytil zlatú skrinku, za princeznú do náručia, ponáhľal sa s ňou von a vysadol na rybu. Unášala ich oboch rýchlo ako blesk na druhý breh, kde čakal Fortunatov kôň. Len hybaj pred stade to, inak ťa jazerný král chytí, súrila ho ryba. Fortunat sa jej ledva poďakoval a už cválal z hôr. A bol veru čas, Král sa vrátil a keď dceru nenašiel, tak sa rozúril a po jazere lietal, že rozbúrené vlny vysoko plieskali a ich hukot a šum sa v horách tak rozliehal, že utekajúcemu Fortunatovi v ušiach zaliehalo a vpred ho to hnalo. Princezná si schovala hlavu na jeho hrudi, sedela pokojne a Vary sa jej páčilo, že ju unáša taký driečný šuhaj. Keď vyšli z hôr, Fortuna si po prvý raz voľne vydýchol a pokojne pozrel na princeznu. Na očiach mu bolo vidno, že krajšie ženy ešte nevidel, ale čo sa mu v srdci odhlášalo, to by nikto nikdy neuhádol. Keď už prešli kus cesty od hôr, zdvihla princezná hlavu a ozvala sa. Teraz sa už nesmiem vrátiť do svojho zámku a som navždy tvoja. Povedz mi, kto si a kam ma unášaš, Fortunát by bol najšťastnejším človekom na svete, keby princezná bola jeho. Ale bol kráľovým poslom a voľky nevoľky musel princeznej pravdu vyjaviť. Princezná sa zamračila a o tej chvíle sa s ním nezhovárala tak láskavo a nehľadila na ňo tak milo, čo Fortunata náramne mrzelo. Šťastne prišli pred kráľovské mesto, Fortunatovi sa zdalo, ako by princeznu viedol naspäť k čiernemu jazeru, do skleného zámku a ako by sám mal do smrti bývať na jeho brehu. Sotva král počul, že sa Fortunat vracia s princeznou, šiel mu s veľkou slávou v ústrety, aby očakávanú mladuchu privítal. Prefíkaný dvoran si pomyslel, že Fortunat je akiste černokňažník a od strachu ušiel z kráľovského dvora. Král od vďaky nevedel, ako sa Fortunatovi odslúžiť, ale neborák mládenec od zármutku ani nevedel, čo by si mal prijať. Aj princeznej bolo ťažko na srdci, úzkostlivo pozerala na starého kráľa, vlúdneho slova z úzne vypustila, zo zármutku nevychodila. Kráľ sa jej vypitoval, čo jej je, čo chce, aby spravil. Povedz mi, či na ľade kvietie rastie, odpovedala princezna. Beru si to ešte nevidel. Ja som mladá a ty starý, nož či by som ťa mohla ľúbiť? Krásna princezná, veľmi ma trápia tvoje slova. Ty ma nechceš ľúbiť a ja si predsa nemôžem tvár zmeniť. I to by sa mohlo stať, odpovedala princezná, keby som mala svoju zlatú skrinku. V tej je divotvorná masť a kto sa ňou natrie, bude sedem ráz krajší. Král zavolal Fortunata a povedal mu, čo si žiada princezná. Kázal mu, aby mu priniesol ešte i tú skrinku. Nič ľahšie, veď ju mám pri sebe, odpovedal Fortunat. Dosial na skrinku pozabudol, nevedel, čo je v nej. Naradovaná princezná si vzala skrinku, vybrala z nej vonnú masť a riekla. Teraz si daj hlavu odrezať, ja ju potriem touto masťou a budeš mladý a krásny ako jar. Lenže kráľ sa bál dať si hlavu odrezať. V tom prišiel Fortunát k princeznej a prosil ju, aby to najprv na ňom vyskúšala a kráľ sa presvedčí, či je to pravda. Princezná vzala nôž, odrezala Fortunátovi hlavu, potrela ju vonnou masťou, potom ju vrátila na krk a jej milý bol sedem raz krajší ako predtým. Teraz sa už kráľ vzmužil a ochotne hlavu pod nôž sklonil lenže princezná mu ju masťou nenatrela, ale zvolala kráľovských dvoranov a oznámila im, že kráľ umrel a boh im Fortunata predurčil za kráľa. Opýtala sa ich, či sú s tým všetci spokojní. Jedným hlasom odpovedali dvorania, že áno. Teraz bol Fortunat kráľom, krásna princezná jeho ženou a mladý kráľ mal tak ako predtým každý deň tri dukáty pod hlavou. Nož, čo si mohol ešte želať? A on predsa ešte po niečom túžil. Vidieť svojho brata i rodičov. Povedal to žene a tá hneď pristala, že sa vyberú spolu na cestu. Dali zapriahnuť, kráľ i kráľov nasadli do koča a rýchle kone ich unášali do sveta. Keď prišli do mesta, kde Fortunát zanechal brata v kráľovských službách, vošiel do toho istého hostinca ako pred niekoľkými rokmi a vypitoval sa, čo tu nové. Nič iné, iba že máme nového kráľa. Pred časom sem prišiel veľmi učený mládenec, kráľ ho prijal do služieb a spravil prvým dvoranom. O krajinu sa dobre staral a kráľ ho mal rád ako vlastného syna. Ale princezná ho ľúbila ešte väčšmi a tak si ho po otcovej smrti pred niekoľkými týždňami zvolila za muža i za kráľa. My sme veru radi, lebo máme dobrého a spravodlivého pána. Sotva počul Fortuna túto novinku, sadol i so ženou do koča a odviezli sa rovno do hradu, aby pozdravili nového kráľa. Obaja sa náramne radovali, keď sa tak zišli. Hneď vystrojili hostinu a celých 8 dní sa veselili. Potom sa obaja bratia vybrali za rodičmi a za dobrodincom, ktorý ich vychoval. Zeman sa už dávno obával, že sa azda bratia na zlé chodníčky dali a hneval sa, že sú nevďačníci a tu zrazu obaja ako by z neba spadli a obaja králi. Vďačne šiel s nimi za rodičmi. Obaja žili ešte v hore a modlili sa za svoje deti. Najmä otca trápilo, že bol taký prísny a zdalo sa mu, že ho sám pán Boh potrestal, keď mu odňal i tie vzácne dary, ba i vlastné deti ale čo chvíľa zabudli na všetky starosti, keď ich objímali šťastní synovia a prosili ich o prepáčenie. Iba od otca sa dozvedeli, čo im k sláve dopomohlo. Zeman i staručky rodičia šli so synmi do ich kráľovstiev a mali sa tam dobre až do smrti. A králi sa neraz zaradovali, že boli maškrtní a zjedli vtáčiu hlavu i srdce. Ďakujem, že ste si vypočuli túto rozprávku. Ak sa vám moja nahrávka páčila, dajte mi like a prihláste sa na odber. Ďakujem pekne.